Dámy a páni, vítam vás pri ďalšej časti z hry Hobota v Life. Ďakujem vám všetkým veľmi pekne za zhliadnutie, lajky, komenty a ja som sa na vás tešil, už ste mi chýbali po tej dlhej dobe. No a nebudeme tu vôbec strácať čas, pretože nemáme čas, aby sme strácali čas. Áno, máme tu nejaké cigaretky, super merkúrky tu máme, otvorené, ale zjavne sa nám započítali ako normálne, super. Čo tu máme? Ježiš, ja mám málo života zase. Dobre to začína, ja si dám asi lekárničku, no to by som si mohol dať. Čo ja mám depresiu, tak si dám cigaretku jednu. Riskuj závislosť na cigaretách, no tak to som už istý teda. Čo tu mám? Ja tie brambory tu mám, ne, to sme robili minule. No mám tu asi 17 miliónov questov. Kvalitný brambory, to si odneseme. Dobre, to si odneseme práve teraz a to je tuto. Krížom, krážom. Nejak tady to počkajte, ja musím si dávať pozor na týchto hajzlov, čo tu stoja v týchto uličkách hnusných, aby mi nedali nadržku. A ja furt nemám to svetlo, že? Ja som si ho ešte nespravil. A mám svítilnu, že? Ja však poviem, ne? Však zažneme si svítilnu, ale nefunguje to? Na akých číslach to je teraz? Čože? Čka, to mi nejako nevychádza. Na čom to je? Použiť. Áno. Aha. A tuto to jak vypnem? No neviem. Neviem, jak sa to ovláda, nevadí. Necháme sa pekne prekvapiť. Ja mám roztrtkané, mám tieto veci, takže budem fárať asi troška dlhšie aj cez tie hovna, cez všetko. Proste, náš hobák sa nevzdá len tak. Čo si myslíte, že nejakých hovien sa tu on bude báť? Vôbec. Ja to potrebujem nafárať čo najviac z toho. A nemáme vôbec čas na takéto somarinky, že ja ich troška sa zašpiním, no vôbec. Správny hobák musí mať zasraté ruky, ináč by to nebolo ono. No ja som akože zvedavý, keď mu tie brambory donesem, pretože budú asi troška zasraté, ale však ako, tak čo, je to hotel, no tak asi by mohli aj poumývať tie brambory. Teda aspoň si myslím, akože sú šelijaké pofiderné, ale tak toto je luxusný hotel, takže to by mohlo byť fajn. No, čo tu máme? Samé hovna tu máme, zápach, jasné. A čo mi je zima? Aj hladný som, aj všetko mi je, jaj, zase hambáč si dáme. Dáme si hambáč, to nás troška... A to svetlo ináč ide lepšie. Než predtým. Si tu skúsim otvoriť nejaký ten zámoček. Ešte by som nemohol byť taký krepý na to. Aha, tak nič. Poď, a super, otvorili sme to. Tu budú fajnové odmeny, nie, keď to je zanknuté, tu vždycky musia byť fajnové odmeny, len som trošku netrafil. Musím si zase na to zvyknúť, na toto tráfanie, nie je to také jednoduché, jak sa to zdá. Máme tu fajnové gate, obyčajné rifle, ale pre nás sú neobyčajné, pre nás sú vzácne. Máme novú úroveň fáraní, to nás veľmi teší, ale ja si tu troška to tu ešte, musím si to tu troška pohrabať. Ja to ľúbim takto si pohrabať, výborne. Toto je expert, to nič, tu je čo zatvorené, to dobre. Poďme odovzdať tie brambory, ktoré... Kade tam pôjdem, mrznem, aha. No, počkaj, ja sa musím niekde zohriať. Kde je barel? Tu je barel. Dobre, ja sa tu troška zohriem teraz, dáme si sem... Á, nafáral som nejaké haraburdy. Máme si na minútu 40, troška si ohriem ry, dúfam, že sa nezapálim tu. Snad nie. Tuto by mohol byť náš úkryt. Úkryt si niekedy budeme robiť neskôr. Akože na to je ešte doskoro, ešte nemám žiadne suroviny, nemám nič. Takže to vôbec nebudeme riešiť. Spravíme si nejaké questíky. Vylepšíme si znova nejaké tieto veci. No zámky, to je ďaleko. Kutilství, to je tiež ďaleko. Neviem, čo budem vyrábať momentálne. Fárany, no na štvorke, zatiaľ OK. Zlodej 4, kšeftažení, no to by som mohol... Žebráni by som mohol, aj konverzácii by som mohol. A všetko by som viac menej mohol vylepšiť, samozrejme. A potom nejaké tie perky by sme už mohli aj mať. Čak ešte nemám žiadne perky, to je katastrofa. Normálne sa cítim tak naholo. Moja depresia čo stúpa, klesá, neklesá. Neklesá mi depresia a nemám ani vodu, ako pozerám. Asi nie. Toto mi smrdí, toto mi smrdí, toto mi smrdí. A zápach ešte je v pohode. Ja mám všetky staty ináč v pohode okrem tohoto. A to mi furt klesá.
Morálka 20, no to teraz nepotrebujem. Kombuchu tiež nemám. Tu stierací los, tak poďme si vyškrkať niečo, snáď. Snáď tam vyškrkám pár peňazí, alebo aj nie. Tak dobre, môžeme to aspoň zapáliť, není o čo. Mám 460 korún, čo je veľmi dobré. Sice riskujem závislosť na cigaretách, ale tak doneska neriskujem nejakú závislosť na niečom. Aktívny za jedno použití. No tak nebudem chvíľu fajčiť, aby som si odvykol od toho znova. Dobre, už není čas strácať, čas poďme na to. Počkaj, tuto to mám odovzdať. Ukáž, pustí ma prosím ťa. Pán Polorajch. Ohledne brambor, nech sa páči. Už je ma na stole? Tady sú šéfe. Srpu. A čo som? Čo? Jaké? Super. Hele, ty poslíš. Zatím, co si byl proti brambori, se tu stavil ten týpek, co tu miel byť na výpomoc. Tázavý pohľad. No, aha. Hele, neviem, co si zač, ale makáš dobře. Takže mám pro tebe další úkol. Pecka, šéfe, tak co dál? Tady kousek vedle nám bývakujú nejakí bezdomovci. Bez za nimi im oznámiť, ať se seberou a vypadnou od tama. O, to ale nemôžu udelať. To je ako proč? No, ja som taký bezdomovec, to bych si u našich moc nepolepšil asi. Cože kurva si? Ja som si asi přeslech. Som taký bezdomovec. Ja som bezdomovec. Co? Ja som bezdomovec, šéfe. A to nemáš ani potravinársky prúkaz, ne? Nemám, šéfe. Ty vole, ty si expert. Ty vole, pro mňa maká bezdak a ani nemá potravinársky opravnej. To mi je posar na holý záda. Tohle som ešte teda nežral. No jo, dejú sa veci. A dáte mi aspoň vejplatu? Tady máš 2 kila, prosím te, odejdi o tu. Ďakuj za výpomoc, ale odejdi. Ja myslím, že pro dnešek toho bylo dosť. Stále sa smie. Tohle je mazec, ty vole. Díky, šéfe, naschle. Hotelový servis, dôvera 10. Hele, šéfe, môžu vás požádať? Co chceš? Nemáte tady neco na zbyt? Tyhle zbytky už nijak nevyužijú, ale tobie by mohli byť k užitku. Je to tak, díky. Dobre. Ten prúkaz by som asi mohol poriešiť, to by nebolo vôbec odveci. Ja si myslím, že by to bola úplne fajnotka. Toto si môžem odemknúť, ale dám si to sem, nech nedostávam na držku. Lebo oni vždycky vychádzajú, jak tu troška si chcem len otvoriť malé vecičky. No počkaj, ja si to tu prehľadám všetko, toto je akože... Nemôžem to nechať len tak. Keď už som sa s tým sral a otvoril som ten zámok, akože to by bola veľká hrúza. Super, máme niečo? Poďme ďalej. Poďme sa porozprávať s nejakými ľuďmi. Takými. Ne. Už ne, už nemôžu. Máš smradlavýho klacka, vole. To ja nemôžu, ja som hodná... žena. Devče. Jo, požiadna zima, konverzácie, žebrat, krást, konverzácie, jo, žebrat, krást, nič, no tak nič, dobre, nevadí. Snaha bola, tento typek nám zmizol pred očami, to bol asi ďalší džinek, kde otvorili flašku a hneď sa tam zjavil a pred mojimi očami zmizol, ale nevadí, pristihli sme o príčine, mám to na kamere. Co chcete? No ja chci vaši fajnový brýle z Matrixu. No, ukradneme si kolu. Ty kokos, ty máš aj krabicové vínečko? Ty si išla na ženskú party, no poďme na to, ale aby som si mohol... No poď, super. Ja už viem, no. Ja mám podlomenú morálku z hentých chujovín, že tu kradnem. Ale niekde bol aj taký perk, ale absolútne nemám šajnu už, kde sa získaval. Nejako to musíme vymysleť. A zase mi je zima, takže sa pôjdem ohriať. Ja si tu ešte skúsim... Skúsim si tu ohmatať nejakých ľudí navôkol, či mi niečo nedajú, nejaké zbytky svoje. Nečum. Akože použitý prezervatív netreba, ale ostatné by ste mi mohli dať. Ostatné všetko by ste mi mohli dať. Kde tu bol ten barel hnusný? Tu je barel. Mrznem, už nie na dlho, ja použijem tie noviny. Aj tieto použité losy, akože na kerejo chuja sú mi. No. A poďme si niečo vytvoriť. Môžem si vytvoriť... Počkaj, však ja nemôžem tu vytvárať asi. Môžem? A môžem vlastne. Ja som aj zabudol na to. To čučo by som chcel. Dobre. Ešte si vytvoríme čučo. A ešte dve. A ešte. Super. Dobre, čučo máme vyrobené. Toto nebudem vyrábať. Tuto zatiaľ nič. Balené cigo. Tie špaky mi chýbajú, takže na to nemáme. To nevadí. Toto neoplatí sa mi. Toto nemám na to ešte. Dobre, no tak asi sme akože... Už hotový s vyrábaním, morálka je zničená, obnova, niektoré používajú z... čo? Požívatiny.
sú ľudia, co umí povzbudiť. Áno, ja viem presne, kto vie povzbudiť. Tak pôjdeme. Pôjdeme za našim pánom farárom, či nás troška povzbudí za Fidorku. Alebo, viete ako? Teda, no treba si to odrobiť samozrejme najprv, ale nebudeme súdiť v ťažkých časoch. No, máme krásne, úplne 4 stupne, nádherné 4 stupne sú, to by ste chceli. Že brat, čo by som dal teraz, aby boli vonku 4 stupne? Akože to by bol riadny luxus, ale není. Dobre, pardon, nechtel sem. Ja idem za tým farárom, ja vôbec neviem, či som ešte už preňho robil questy. Absolutno si to nepamätám. Dúfam, že áno, nech ma troška povzbudí. Vítej do chrámu páne. Áno, ďakujem veľmi krásne. DJ Burian. Nepotrebujete s nečím prosba. Áno, mohu až požiadať... Mohu žiadať požehnaný velebný pane. Ale zaistú si ne. A mohol by dostať veľké? Zaisté, tak bych prosil jedno to veľké. Ďakujem vám. No, nepotrebujete s nečím pomoc? Si moc hodný, synk. Momentálne ne. No dobre. Tak ne, počkaj, ale čo ty učíš? Ja by som sa mal naučiť tí ľudia, čo všetko tu učia. Uč mi odhodlanie. Aha, 80 dôvery, no tak to asi nič ešte. Konverzácie. Nebudem zatiaľ kradnúť. A tak dobre, no tak keď sa to už ponúka, tak akože čo odmietnem? Keď sa mi to už ponúka takto do tých mojich krásnych namydlených rúk. Pozrite, ak sa jej to páči, to obchytkávanie. Celá sa usmíva. A ja mám tu vieru koľko? Mne sa okoľko obnovuje teraz tá viera, keby to tu aj ukazovalo, že? Víra 60%. Aha, o 60% rýchlejšie, to je o 100%. Dobre, ešte super, že to tam aj ukazuje. Ja si musím dávať veľmi pozor na tých hajzlov, čo sú tu. Chcete niečo? Ja by som chcel niečo. Ďakujem veľmi krát. Alebo moc krát aj dokonca by som poprosil. Ty kokos, toaleťak deluxe. S týmto toaleťakom. Vaša riťka nepocíti stredovek. Dobre. A poď mi dať ešte peniaze. Však ale mne sa to ľúbilo, keď si mi dal peniaze. Daj mi ešte troška. Ale tieto antidepresíva nedostane. Sorry, akože keď máš zlú náladu, opusti robotu, vyser sa na to, ale... Odo mňa antidepresíva nežiadaj. Toho plišaka by som ti maximálne dal. Na rozveselenie. Ačka, ale tuto ja viem, že tuto nejakí chujovci bývajú niekde. A však vlastne oni tu bývajú všade, tí hajzli. Toto býva Furgrim, že? Áno, Serus môj. Furgrim je tenhle ten medvied. Toho nájdu kde? Jak je ten veľký staré zelený barák na Žižkovie. Tak na jednej strane je pod ním takovej malej párčik s vyhlídkou. Tam má medvied svoj noru. Ok. A inak dobrý? Všetko je na hovno leda. Jaký pak dobrý? Prsty mám zamrzlý. S týmto sa špatne pracuje. Si požiadny rukavice to pomôže. Ty voje už si vydal pracovať nejakou čorku s palčákama. Ty si zlodej? Je to jen práce, když mi systém nedá inak, vezmu si sám. Když ste hold nechcú v práci, tak sa im vnúcovať nebudú. Tomáš Rech, tak to schvaľujú každopádne. Ne asi, když oni do nás, tak my do nich. Přesne tak, brácho, daj na to. Pokec, poďme si pokecať. Ty vole, no ty mi dali. Doufám, že sa tu zase nejakú dobu neukážu. Kdo co, co sa stalo? Ale prišli nejakí borci a solidne mi nakopali prdel. Jen tak z hecu, co byli zač? Nemám nejmenší tušení, požiad sa jen smáli. Mieli z toho hroznou prdel. No ty vole, co to bylo za hajzli? Nevím. Normálne mi jeden z nich sundal jakýmsi kopem, až sa mi pred očima zatmielo. To nie je normálny. To teda není. Lidi sú dneska fakt zvížata. Slyšel sem, že pre vtelocvične za benzínkou kdo si vyučuje bojový sporty. Asi bych si zaplatil nejakou lekcii. To nezní špatné, taký bych tam mohol zajít. Dobre, prosba, počkaj, ty môžeš čo učiť? O čorce, jasné, 15 dôvery to ešte nemám, takže... Počkaj, ja by som mohol prostý zlodej, asi toto je ten perk, že? Ja sa na to hneď pozriem, Počkaj, kde to tu máme? Nie. Tuto, prostý lupič, prostý zlodej. Pomalej, než je obvykle. Áno, toto potrebujem, takže s Furgrimom 20-ku potrebujem si dať. Čo tu mám? Plišáka si môžem. Kto by chcel plišáka? Vytvorí mu. No. V telocvične to nie, toto nie. Nie. Čo to je do tábora, ktoré som zvyzované? Vune nejakého dobrého jídla. Zistí, odkud sa tá vune line. No samozrejme, že to zistím. Samozrejme, že to poriešim, šéfe.
Ale to je kde teraz? To je... Čo? Čo prosím? Na druhej strane to je. Mrzneš, aha. Tak ja sa schovám normálne tuto do smetia, akože není vôbec problém. Nejde si odchod, no tak je tu dál, proste. Nebudem vás tu otravovať, čak ale ja som slušný. Ja tu nerobím pre jeho výstav, je to v poriadku všetko, nie? Ja vás len poprosím o peniaze, nemusíte ísť do žiadnej sekty, je to v poriadku všetko. Fakt ne, no tak dobre no. Čo nemáš? Čo nemáš? Rozum, alebo zuby, alebo čo nemáš? Ja som nechcel peniaze, však mohol si mi dať aj kľudné rohlík. Keby nebol okúsaný, tak ja by som ho zobral. Asi by som zobral aj ten okúsaný v momentálnej krízi stredného veku. Už si musím zakúriť, rýchlo to tam zakúr. Všetko a musím ísť fárať, lebo akože... A to jedno použití, akože kedy mi to vyprchá? Kedy mi to vyprchá závislosť na cigaretách, však akože už som nefajčil aj nepamätám. Energie 34 a furt mi to klesá. Tak ja si dám jednu kolu. Tak nenápadne. Mám troška energie naviac. Vyhilujem sa troška. Čo tu mám? Antidepresíva, antibiotika, kombuchu tu mám, cigaretky tu mám, pivečko, čučíno tu máme. Máme tu nejaký energy drink, kolu. Hoci čo tu máme, takže akože ja si myslím, že nejaké zásoby fajné by tu boli, toto trápne tepláky, no tak okej. Toto je čo, odolnosť mráz, odolnosť promáčený, obrana, kapacita, charizma. Ja by som si to nasadil a ja si to aj nasadím určite, len teraz fáram a nemám ešte veľký level, takže nechcem si to moc zničiť zbytočne, ale túto typeček tam nenápadne stojí v tej tme. On si myslí, že je nenápadný jak prd, ale to ne. To nefunguje tak, že keď sa nehybe, že si neviditeľný, pokiaľ si to nevedel. Pardon, že vám kazím niekomu ilúzie. Ja som to skúšal a nefungovalo to, takže hovorím to z vlastnej skúsenosti a pre vlastné dobre. A prečo ma zastihol ten hajzel? Však ja som bol úplne ďaleko. Nie. Neopovaž mi zobrať tie peniaze, lebo dostaneš náriť. Tak a teď uvidíš. A ty dostaneš, čo? Co je? Tu máš. Nemám. Bránice, no tak ako... Ale ja nechcem všetko dávať ti. Ja dostanem na piču, tak tu máš. 207 korún, kurva. Toto je úplne... Piči, však som bol úplne ďaleko od neho, čo sa tam ten hajzel ondil. Už chod do piči, ešte ma neotravuje pri fáraní. Ty zmrd jeden. Kokos, ja som si to tak... Tvrdou prácou som si vydral tie dve stovky bohatstvo. A normálne on ma o to okradol. Toto sú úplný hajzly tu. Ja si musím už zaobstarať aj nejakú zbran. Toto je úplne... Úplne hardcore začiatky s tým hobom. A ja tu mám... Rulu novín. Ktorú si dám sem. Ale čo mi to pomôže? 5 útok, akože... Čomu... No. Nič mi to nepomôže. Došiel som o 200 korún, no ja to budem musieť mínať, ja to nemôžem si takto šetriť. Ja smrdím teraz, že? Ja mám 40% zápach, ja si použijem mydlo. Troška si namydlíme všetko, aj pety si namydlím, aby sa mi to lepšie šmíkalo po tejto ceste tvrdej. Však ja mám asi aj zodraté boty. Nemám každú inú, alebo to sa mi len zdá z toho svetla asi. Chápete to? Ja som si tu chcel len otvoriť tento ony, ani mi to poradne už nešlo otvoriť. Ešte. Jaj. Dobre. Ešte, že mi tam ukazujete výkričníky, aby som do nich nestúpil a aj tak do nich šláhnem ruku. Prečo nie? Hobo to má občas rád takto na taký hardcore. Že aj keď nie, tak zakázané ovoci troška. Si tam troška vyžmýchate prsty. Však prečo nie? Dobre. Máme nejaké vratné lahvičky, máme všetko, máme. 8 stupňové? No to môže byť. Ja si to tu ešte tak nenápadne, trošička, ja by som chcel si to viacej vylepšiť, to fáranie, ale ja neviem vôbec. Neviem vôbec, či dneska to zvládnem niečo. Posnažím sa. Haha, mám prázdny kanistr. Benzín je taký drahý, že radšej ten kanister ani nechcem. Hehe. Zase mrznem. Tak ja si budem musieť predsa len... Není tu barel? Prečo nikto nemá tu na dvore v robote barel? Však to treba sa troška ohriať. Nech si každý nasadí bezdomoveckú čapicu, rukavice.
A ide sa ešte barela, môže sa ohrievať. Ale tuto nič není, ja musím ísť hentam. Aha, ja nemám ani energiu? Fajnovo. Tak ja si hodím toto. A čo si ešte hodím? A tak si hodím to čučo, no tak nedá sa nič robiť. Hodíme si čučo a ideme na to, nebudem tu... ...jakože strácať nejako čas. Áno? Televízia Bezdomovestvo, chceli by sme vás, sa vás opýtať, aký máte názor na to, že bezdomovci smrdia? A čo, či si myslíte, že bezdomovci sú nechuťáci? Ďakujem za odpoveď. Myslíte si, že bezdomovci sú... Čkať, konverzácie, vylepšíme, že brat, nie, obchod. Ha, parádna fľaška, nech sa páči. Ďakujem veľmi krásne. Zobral by si si jedlo od bezdomovca? Alebo... Dobre, dáme inú otázku. Dáme inú otázku, hneď keď zastavím nejakého človeka, tak pre televíziu Bezdomovectvo sa opýtame veľmi podstatnú vec. Alebo dve veci. Dve veci sa opýtam. Také... Také úplne rozumné veci sa opýtam, čo by sa mohol každý bezdomovec spýtať. A nie, že či má 2 eurka na čučo, alebo 50 eur na vlak do Košíc, to nie, ale... Dobrý deň. Pre televíziu Bezdomovectvo sa hlási reportér Hobo. A chcel by som sa spýtať, že keď sa vás bezdomovec spýta, či nemáte prispieť mu na jedlo, alebo čučo, alebo na hocičo, a on vám odpovie, ten človek, že vlastne to by bola otázka pre bezdomovca skorej, ale nevadí, že keď má ten človek, od ktorého ideme žobrať, má menej peňazí než bezdomovec, tak bezdomovec má prispieť tomu človeku, čo má menej peňazí a od ktorého sme chceli vyžobrať niečo? To je dobrá otázka, nie? Jak to funguje? Som ešte nestalo, ale asi možno to použijem, keď to bude fungovať. No, žebrat. Ježiš Maria, 25 korún. Dobrý deň, slečna. 25 korún, dúfam, že budete štedrejšia. Tak ja vám ukradnem tieto peniaze, dúfam, že ich tam budete mať viacej. No pome. To normálne, to je jak z milionára, ten odpočet. 40 korún som dostal, ďakujem veľmi krásne, to ma vždycky zahraje pri srdiečku, keď toľko peňazí dostanem. 53 korún, majte sa krásne. No ty kam si myslíš, že ideš? Ani náhodou. 60% žebráni, ďakujem. 20 korún len? Akože to si naser. No. Ne, nemám čas. Nemám čas? Som za školou, nemám čas ja na také veci. Ja radšej drogy a nie bezdomovcov. Dobrý den. Žebrat, 5% krás, nič, no nevadí. Aspoň sme niečo na expili. Expy sa vždycky hodia. No a poďme ďalej. Koľko tu je ľudí, zrazu je 9 stupňov. Dobrý deň, konverzácie v nemocnici. No jo, žebrat, ďakuj, 29 korún. Co chceš? Čo chcem? Vlastný život? Vlastný domov? Tak ja si zoberiem tie antidepresíva, no, keď už nikto sa nechce so mnou ani rozprávať. Ďakujem veľmi krásne, no tú rýchlovárnu kanvicu asi neviem, kde by som zastršil. Momentálne, keby to zastrčím do zadku nejakému bezdomovcovi, asi to nebude fungovať, neviem, či oni vytvárajú elektrinu, jak škrečkovia, ale asi nie, no. Poďme na to, naše fáraničko. Poďme sa troška zase požvachlať v tých kontajneroch, to sa nám predsa veľmi páči. Ale ja si vymením tie gate, lebo mi je furt zima. Mám, čo mám? Mráz 18, promačený 14, otrava. Čiže ja mám všetko základné staty, ešte nič. Ani nič dobre som nenašiel. Čapica mi chýba, to je hlavná vec. Že teraz pozerám, že nemám čiapku. A toto vôbec neviem, čo je. Toto je ten spoločník, že tam môže mať toho psa? Lebo ja si to vôbec nepamätám, dámy a páni. Ale myslím, že tuto môže mať toho psa. Alebo tuto? Nesom si vôbec istý teraz. No ale ja som sa vlastne úplne pozabudol, a však ja som nezačal ani robiť questy. 34 korún, ďakujem veľmi krásne. Však ja som mal nejaký quest na starosti, nie? Ježi, ja som na druhej strane, no tak to sa mi asi neoplatí. Tak počkajte, ja si dám iný quest teda. Samozrejme, zásoby, to nie je dobrúdka, kde by som zobral. Informácie, vyberáš daný. Uznalte Ferguson, Rocky, Charita v nouzi. Ideme za Aneškou. Švadlen, otec by ti doporučil naštíviť, vyslúžil švadlenu pani M-ko, takého osoby by ti mohla pomôcť vybavení. To je tá, čo chcela tú bukretu?
Kde mám bukretu? Teda karafiat. No dobre, bukreta, karafiat, no tak ako... Aha, čirov náhodou som našiel, ak sa používa svetlo. Haha, ihaha. Super, ja si dám ešte jedno čučino, pretože nemám čas strácať čas. Teraz vôbec, keď je svetlo, to musím využiť, lebo potom, keď bude zima, to je prdé, potom sa môžem ohrievať, koľko sa mi zachce. Krást. Ty kokos, 30 korunový žreb, tak to berem. Toto určite berem a zoberem ti aj bandáž. Neviem, na čo ti je, ale využijem viacej. Ty s tým knírkom to nebudeš potrebovať. Tebe držku nerozbijú. Môžeš sa odvolať na svoje práva nejaké, neviem. Asi máš nejaké práva. Konverzácie, dobrý deň, slečno. Ďakuj, 19 korún. To som... Som vyžobral menej, než máš rokov, ale však nevadí. Dejte si odchod. Dejte si odchod. Dejte prič, ty prasací prač... Pračky. Pracky. Vole, pračky, no. Keď mám pračku, tak som už zalovený, bohatý. No, to není pro mňa, ale pro kámoše. Ono je ich víc, kousek, sú gangbang, prosím pekne. Ty kokos, kvalitné cigo, akurát nemám také nič, no sorry. Nemôžem vám vybaviť momentálne šlapku, ale popracujeme na tom, vybavíme. Čakaj, ty čo? Všetci sú tu jak kačice. Nech mi! Cože? To je pro kámoše. Chceš peníze? O čom sakra mluviť? Chci zboží. Aha, nemám ešte piko. Ešte nedovážam piko. Ešte som sa tam ani nedostal, aby som vlastne mohol by som tam ísť za nimi. To mi teraz tak pripomenulo. 16 korún, super. To ma zase nevytrhne z biedy, ale predsa len lepšie než nič. 785 korún, no akože už som mohol mať tú tisícovku, keby mi jen ten typek neukradne toľko peňazí, čo som si tvrdou... To bola výnimočná tvrdá práca. Som si to odrobil tvrdou prácou. No. No, co zas. Krást. Tak asi laserové ukazovatko, jasné. Ne, že by som si zobral to vínečko krabicové, čo tu máš. Ale ja si zoberiem aj to. Neboj sa, vínko si zoberiem. Jasné, že áno. To ma už nikto nechytí pritom. Dovidenia. Dovidenia, do počutia, naschledanou. Poďme sem. Tuto sú tí feťáci, že? Jasné, že áno. Jasné, že áno. Určite tu sú. Dobrý deň. Už dva dny som pořádne nejedl bez dávek. Dobre, dobre, to sa mi páči. To sa mi páči, že si dva dny nejedol. Počkaj, pozriem sa na peniaze. Nemám 50-ku, prepač. Zima se blíži. Zima se blíži. Áno, to sme počuli aj v Game of Thrones. Od začiatku prvej série a kedy prišla zima. Hej, Ramzi. Co se povídá o tom maskovém stiteli mezi váma? Že je to pěkný zmrt. Vyhání naše lidi z jejich obvyklých míst. 3 dílery těžce zranil, 2 zhmoždil a 1 ho zesměšnil. Zesměšnil? Shorty mu sebral zásobu ze schovky a pak ji schválně držel mimo dosah se slovami pojď si pro ní. A to si to necháte líbit? Samozřejmě, že ne. Už se na něj chystáme, ale podrobnosti ti neřeknu, tohle není tvůj biznis. Tak si to nech pro sebe. Taky že jo, ale mstiteľ něco zažije. Hodne štěstí. Zdravím všechno v cajku? Víš co, vlastně aj ne. Kdo kurva má ty sračky dejchat? Hovada zajebaný feťácky. Serov, kde je napadne. I ve spání. Když na to přijde. Všude som hovna. To mi niečo pripomína. Pozdravujem svojho psíka. O, okej. Tak ja zase půjdu. Dobre. A ty máš čo? Ty máš čo pre mňa? Môj ser. Te búch, to je hustý háro. To je trvalá. Co sem lezeš, odpal demente. No dobre, no tak idem preč. Škoda, ako ja som si chcel na tieto... Ja som si sem chcel sadnúť a dať si sushi alebo niečo. Toto čo, to je nejaká vidrata. Čo si na nej robil, prosím, pekne. Ha, tu si môžem otvoriť. Áno, to mám rád. Ja tuto akože sa nikto ani na mňa nenasere, keď im toto vykradnem. Akože keď ukradneš kradnuté veci, no tak ja neviem, no. Asi to není krádež, nie? Pivo, plech, bereme. Bereme aj merkúrky a máme tu aj niečo tvrdšie. Máme tu piko. Na duchu povzbudí a dodá síly. Isto, isto. Toto nič. Ja by som mal viacej chodiť po tých bezdomoveckých doupietoch. Či ak by som to vyskloňoval po slovensky. To som sa kam dostal zase? Čierna diera, to čo to tu je zase? Vôbec neviem, kde som, tak ja sa vrátim týmto smerom, pretože ja by som chcel ešte niečo spraviť, alebo popozerať si tu vecičky. Čo je to? Jaj,
Ja zbíram hovna teraz, prosím pekne, aha. Na to som naučený už, to je poradku. To zvládnem. Tu nebudem srať. Jakože... Pekné hovada ste. Akože tu, dobre, tuto na skladku ešte okej, ale... Pred vlastnou skrínou si nasrať, alebo pred vchodom si nasrať. Jako pozbieral som tie hovna, ale ja ti ich zaručené dám. Jakože v sáčiku ich nechceš? Ramzi. Hele, vyzbíral som tady všetky ty hovna. Myslím, že môže zase dýchať nosem. Buď nadevše pochválen, chrabrý vykonávateli. Jak sa ti jen odvdečím? Mi bude stačiť, když mě nebudeš ignorovať. Tady sú všichni tak strašne nevdeční. Nejsou nevdeční, sú podparou, kamaráde. Radej s nikým tady nemluv. Sú to všechno všetci jen nevyspytatelní fetky. Aha, dobře. Nadej si pivko. To som dlouho nevidel, aby niekto udelal jen tak něco sám od sebe. Haha, díky. Toto je nejaký feťacký doupie, jo? Na to snad není třeba odpovídat, stačí se rozhlednout. A ty si taky fetka? Občas si člehnu, ale umím se kontrolovat. Spíš tady dohlížím na... věci. Na jaký věci je třeba dohlížet do pěti fetek? Moc se ptáš, hele, ale víš co, klidně ti to vlastně povím, ale nejprve si ověřím, že si v pohodě. Mně je to jedno, klidně si to ověř. Doruč prosím tě tento balíček mému kamarádovi Starkymu, diskrétně. Maličkos, kde Starky ho najdu? Nedaleko odtud, v podchodu. Než ten balíček stratíš, nám je spolech, odejít. To bolo tuto niekde, že? Z druhej strany? Asi? Tuto bol, ne? Kedysi dávno. Si myslím, že to bol on. Serus! Ramzi ti niečo posíla, všetá tajemný balíček. Balíček? Testiak, digvoje, a teď odpal. Žíkam odpal, si trany kokoté! Kokos, jaký má zedratý ksicht. Nemám pade bráchu. Metro. To by sme chceli aj na Slovensku. A jediné metro máme obchod, no tak čo už no. Čo s tým narobíme? Nedá sa svítiť. Tak a nebudem ani svítiť. Na protest. Předal som Starkymu ten balíček. Skvěle, je na tebe spolech, dobrý vede. Co je testiak? To je fejkový balíček, ktorý si doručoval. Rád si provežujú lidi, ktorí sa dostanú do mého rádiusu. Super, takže stále kámoši? Nebudu tě ignorovat. Lepší než drátem do voka, to je pravda. Proč se vlastně nepřesunete jinam? To vás baví být v týhle díže? Myslíš, že je to tak jednoduchý? Být v ústraní a zároveň nebejt v kanále je dost potíž. Ale v tomhle máš recht. Uvažovali jsme, že si uděláme nový hnízdo ve fortu. V tom skvatu na Žižkově. Jo, ale ten je trochu zabraný už jinou partou. To by nemusel být problém. V našem světě platí zákon silnějšího. A my máme na své straně nějaký tyranaže. Jakože byste vzali Ford z tečí? Možná je, že Ford je nedobytnej. Leda nejak zistiť jeho slabiny zevnič. Ale do Fortu se zase nikto jen tak nedostane. Proste tohle je v pasti. Kdyby se ti to každopádne povedlo, máš u nás jedno veľký významný plus. Jako bejt špion, jo? Jasné, 007. Tak jo, ja to tam vomrknu, šéfe, přepínam teda konec. Si mi slíbil? Že jak si mi ovežíš, tak mi povíš, co tady organizujete. No vidíš, pravda, prověžování pokračuje. Aha, a o co jde? Farma. Přivezli zboží do lekárny v místním obchodňáku. Zatím je to vyložený u skladu, o co nám jde, tak jsou injekční stříkačky. Občas se je povede uzmout. Teď je žada na tobě. A budu konečně prověžen, když vám ty stříkačky požidím. Tomu věš, OK. Čo ma môžeš vlastne naučiť? Feťák piko, aha, dobre. OK. A ešte čo? Ešte čo by som mohol? To je kde? Špionáž Novej Jehly. Tak poďme na Novej Jehly. To je kúsok odtiaľto. Ešte si to tu troška vybavíme. Kúsoček. Bieš príč. Bieš príč? A tuto je... Počkaj, kde bol ten ináč? Ten král bezďákov bol niekde? Tuto nie. Ja si to vôbec nepamätám. Musím sa na to lepšie pozrieť. Ale to bolo... Alebo tuto to bolo? Niekde tu bol, počkajte, král žebráku. Ja to je z druhej strany. Aha. Jasné. Počkaj, čo? Král žebráku, tuto. Počkaj, čo, to mi nevychádza. Jakže tuto? Kde stane v skatu Herolda a zistí více o připravení voľbe krála žebráku. Jakže tuto? To mi nevychádza, to si nespomínam na to, že by to bolo tu. Alebo áno? Okej. A môže byť.
Možno som sa len pomýlil, jak sa hovorí. Ale kde? Ja z tejto strany. Áno, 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 áno. Tuto niekde to bolo, nie? Či čo to je zase? Kam som sa zase dostal do prdele? Ježiš Maria, ja to ani podľa toho krížika na mape neviem nájsť. Akože kde sme už? Ale však, že tu je tento vchod, do ktorého sa nedá dostať. A tuto je kde vchod, prosím pekne? Však toto je metropol nejaký. Kam mám ísť? Však ale ja som chcel ísť donútra, nie preč. Čo ma tu one ohadzuješ hneď? Alebo to bude tu? Bože, ja som taký zmetený z toho, mne to nevychádza vôbec. No ani ho, ani nič. Nečum vole. No toto nechcem. Toto nechcem ešte kradnúť, lebo mi to stále morálku mi to bere. Však ale... Som blbý alebo blbý? Ale asi áno. Lebo to bolo kedysi... Alebo z tejto strany to je. Ale tuto niekde sa mi to marí, že to tu bolo. Ale ten krížik ukazuje úplne na chuja potom. Jak morálka, oné... Čo, dám si balené cígo. Teraz sa troška nahajpujem. Tak to bude potom tu. Tak nič. Tak nič nevadí, no. Bo tu? Haha, tak sme na to... A toto je krížik tu, prosím pekne. To je... Jak to tu ukazuje, keď som bol tu? Čo? To mi nevychádza. Nevadí. Nevadí, trafili sme, toto je hlavné. Ideme sa porozprávať, aj keď sme to už predtým videli, ale aj tak sa musíme ísť porozprávať, aby sme vedeli o tom kráľovi žebrákov. Áno, tu bude král sedieť. Ale ja si tu popozerám, či tu náhodou ešte niečo není. Čírov náhodou. Keby áno, tak by sa tu úplne by sa mi zišli hociaké vecičky. Samozrejme, že tu nič není, že tento hajzlík to tu všetko poschovával, aby sa o nič nemusel deliť. Ha, kokos, ty máš akú bradu. Gandalf, povedz mi viac. Ja som Hobo, ja som ten reportér, možno si ma videl v telke. Ja, však ty nemáš telku, no jasné. Určite, to sú také lacné vtípky, ale ne. Takže Herolde, co je tohle za místo? Toto, milej, drahej, je sídlo zdejšieho krále žebráku. Je to tu pusté? Áno, to je proto, že poslední král žebráku zemžel pred 10 roky a od tej doby to tady chátra. 10 let tady nebyl žádnej žebrácky král, co se stalo? Zapomnelo sa na tradici, ale tá sa teď vrací. Už byli vyhlášení voľby nového krále. Tá veľká židle bude opäť obsazená. Okej. Okay. Chci sa stáť kráľom žebráku? Ho, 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 tak to hodne zdaru. Kráľ je väčšinou vybrán z žad tradičných usedlíku. Tebe, milej zlatej, nikto nezná. Každej sa môže prosadiť. Proč bych nemohol ja? Tak to, aby ses milej zlatej pustil do práce. A just pustím, jen počkej, dedo. Dobre, to máme hotové. Co si zač, dedo? Menuji se Herold, již přes půl století sloužím královskému majestátu, sloužil jsem 12 králům a od té doby, kdy žebráčti králové zašli, střežím týto síně a očekávám příchod budoucího krále, kterému budu opět sloužit. Ty kokso, to je masakr. Chci se stát tým žebráckým králem, jak je na to má popularita? Bídne, příteličku, bídne, nechce se na to raději vykašlat? Nikdy. Nikdy sa nevzdám. Tohle místo je hodné pouze... Je hoden pouze král. No dobre, no, tak budem král žebráku jedného dne. To by sme mali vybavené. Ja si to tu vypnem. A čo? Čo tu máme? Toto je... Tuto, okej. Okay. Ešte si dáme tie nové jehly. To by sme si ešte mohli nejako vymysleť. A to sa zase dostanem ktorým smerom tam. Tuto bol nejaký vlastne vchod, hej, tuto. Dostane sa tady to tam, alebo... To prdele, tá mapa tiež mi to ukáže, prd. Ale ja to nejako vymyslím. Počkaj, tuto možno? Že by tu? Vyzerá to tu tak pofiderne, že by to tu aj mohlo byť. No chod donútra, ja sa tu pozriem. Tak mám tu dosky, no tak dosky zrovna sa mi nepodobajú na ihly. Neviem, asi až také ťažké drogy tu náš Hobo neužíva, že by...
že by si myslel, že donesel latu a že donesol som vám ihly, no akože maximálne potom si môžu triesku do oka pichnúť. Čo je tu? Toto zase není ono. Ja tu len blúdim normálne, čo sa tu tu stalo? Tu mám fajnú káričku, ty kokos, no pome. Ale to bude potom z tejto strany? To bude potom asi toto, nie? Aha, toto asi nie. Jaj, ja mám furt zlomenú morálku. Bohatstvo, to je normálne smutné. A smutnejšie je to, že neviem sa trafiť a práve si rozdrbávam svoje nové gate. Tak si tam hodím tieto. A poďme ešte raz. Jasné. Dúfam, že to bude stať za to, keď tu som tam asi 17 krát netrafil. Aha, vysloužili varič, no presne to som. Ale mám nový recept v hlave, to je super. Z toho sa teším. Kde to tu je? Už som na mieste? Tuto? Tuto to bolo, že? Niekde by to tu mohlo byť už konečne. Vyžaduje expert, no tak to ja som zrovna expert, není na to ešte. Ale to bude potom tu. Aha, isto. Nikde to tu není. Čo? Čiže kde som pichnutý? Že dobre som pichnutý, nie? Ježiš, ja som sa tu zasekol normálne. Náš hobotu umre. Poď. No chvála Bohu, že som sa aj odtiaľ dostal. Ale, tu nič není. To je jaký ohuk. A kam mám ísť? Do prčíc. Však ja som na mieste. Ale keď to chce toto, tak ja nemám teda experta ešte. Takže to budem si musieť asi potom v tom prípade počkať. A tuto... Vyskúšame tuto, či sa to náhodou nenachádza, ale to bude asi hentam, že? Ja mám z toho zlý pocit, že to bude asi hentam. Dobre, však nekrič na mňa. Nechaj ma tak. Chod tam, sú svoju čapičku trápnu. A nechaj ma. No poď sem. Poď sem. Ciculáčik, poď sem. No poď. Výborne. Necháš ma? A už tu není. Jaké kúzlo parádne, že? Tak sa to treba naučiť. Kúsoček. Ty kokos. Ja nemám šperháky, no tak to som posral. Ježiš, to mám túto spraviť. To si robíš srandu, že to je tu? Jak som si to nemohol všimnúť? A nemám šperháky. To je v prdeli. Jak sa dostanem teraz k šperhákom? Rýchlo a lacno. Doriti, ja to musím nafarať zase šperháky. To je v prdeli, toto mi úplne nevyšlo podľa predstav a nemôžem si šperháky vyrobiť? Jakože keby si viem šperháky vyrobiť, to by bola úplná pecka, ale kedy si sa dalo, nie? Alebo ešte na to nemám recept? Akože je tu veľa vecí ešte, čo nemám objasnených. To som posral, no tak nič. Tak injekčné strekačky potom vybavíme, neskôršie. To teraz nebudem vôbec riešiť. Ide preč. Bože, ty máš ploché nohy a zatočené do kríva. To sa s tebou nebudem rozprávať, to je pod moju úroveň. Keď sa so mnou neodfotíš na storku, tak ja ti neprispiem ani cent. Čo si o mne myslíš? Však ja som nejaká významná influencerka a keď to nenatočím, tak akože čo? To je, keby som to nedarovala. To je presne tak isto, jak ľudia, ktorí chodia do posilky. A spravia si fotku, lebo proste, keď dojdu z posilky a neodfotia sa, a teraz úplne taká depresia, že Doriti, teraz vôbec to nemalo zmysel, neodfotil som sa, to je, keby som tam ani nebol. No to tak pomimo, také moje vecičky ma občas napadajú. Okej, obchodovať, tu máš. Ďakujem pekne, peníze, 35 korún máme, krásnych 35 korún. No neviem, kam by som sa autobusom odviezol, možno do druhej krajiny radšej. Ešte sa to nachádza v Česku toto. Tu sú, pozrite, akí sú tu ľudia štedrí. Teda, áno, určite sú. Len teraz mi to nejako pri tejto nevychádza, no nevadí, no, tak ženy sú troška nedostupné občas. Ale to nevadí. Tu je LM. Ten kúpim asi cigarety potom. Čo tu máme? Ježiš Mária, kondómy. Šminky, zrcátko. Žedidlo tady máme. Ha, na starý kamarát. Přesní dávka.
to je akože detská výživa, po česky to nerozumiem tomu, krém, a to mi niečo pridáva? Aha, prosím sa ho, akože pomôže ochrániť pred vetrem a omrzlinami, ty kokos, to už aj takéto veci sú tu, to som to dobre dlho nehral, a za minulú čas sme si toho nestihli až toľko prejsť, toto nemám šperháky samozrejme zase, ale už budem vedieť, kde sú tie ihly, takže si pošefím nejaké tie šperháky. Že slečno. Žebrat, obchodovať, krást, konverzácie. Aha, nič, nevadí. Ne, nemám čas. Všetci, nikto nemá čas. Všetci len pracujú a chodia do roboty a do školy a hoci kam. Zrazu nikto nemá čas. Nevadí. Ale pozrite, jak sa nám to aspoň trošička expí, to je aspoň fajn. Niečo pozitívne na dnešku. No. Jednu vrátnu lahev, mám to tiež pozitívne, ale pozrite, mám noviny, 3 kusy novín, viete, jak sa mi bude teraz fajnovo spať? Až na to hovno, čo som chytil posledné, tak áno. Dobrý slečno. Dobrý. Čo, čo si povedala? No tak ty tiež zrovna neondíš. Kokos, pozri sa na svoje vlasy, aké ich máš, čo tu dobná ideš, čo tu dobná skáče, že som ošklivý. To čo si dovoluješ? Čo si myslíš? Fuj, aká namyslená, hnusná. Že ošklivé, pozrite, aký som sexoš. To by si nedal povedať, hm? Ježiš, ja nemám, ja mám hlad. Ja si už viem vytvoriť dobrútky? Dobrútka, ja nemám rohlík, aha. Budem si musieť kúpiť rohlík. Ale ideme sem za sestru Anešku. Mohu si zeptat? Iste, jen sa ptejte. Co tady u vás dostanú, pani? Tady sa môžete vysprchovať, môžete si vyprať špinavé oblečenie, nakupovať levné odevy a také tu môžete přenocovať. Za všechny služby sa platí symbolický poplatek. Aha, rozumím. Môžu si kouknúť, co máte na prodej? To je symbolický... Počkaj, čo? Toto je... To mi nevychádza. Toto je symbolická cena 500 korún pre bezdomovca. Akože, odkiaľ to mám zohrať? Dobre, mám viacej, ale tak... Nebudem dávať za kabat 500 korún. Čo, kradnem? Dobre, kradnem to. Dobre, to mi zase nevyšlo. Kradnem, ale tak... No, chápete. Môžu dostať niečo z charity? Potrebujú jídlo. Díky. Chutná dobrútka. Mňam. Šmakocinku si teraz dám. Mám to v lavori pekne. Hopala. Zahžívaní 3. Mám depresiu. Ale... Aspoň s plným žalúdkom. A to sa predsa vyplatí. Ja si ešte hodím sem. Energy drink. To bude posledné, čo mám. Prečo nemáš vlasy? Prečo si oholila hlavu? To sa musí pri vašom povolaní robiť takéto veci? Takže ja neodsudzujem, ja sa len pýtam. Číra zvedavosť, samozrejme. Ja čo ja môžem odsudzovať ľudí, keď som bezdomovec? Všetci sú tu otrávení zrazu. To som do jakej štvrti došiel toto. Co je? Zobrať, obchodovať, krást, konverzácia, nič. Ukáž. Tak ma pusti ďalej. Tu máme oné, zase nejaké garáže. Čo tu máme? Dobrý. Aha, kuráž. Kuráž nemám, no ja som ešte hamblivý bezdomovec. Bezdomovec začiatočník. Ale prichádza tma. Prichádza zima, prichádza tma. Ja si tu ešte nafáram niečo. A pôjdeme. Ja som vlastne dneska nespravil ani žiadne questy. Teda... Asi jeden? Tak to je akože veľká slabota, ja som sa... Normálne som mal takú dobrú náladu a som sa pozabudol. Počkajte. Chyba. Chyba v systéme. Playgaya máme. Dobre. Na všetky... Počkaj. Vstoupiť. Baron. Prý by bylo možné od vás kúpiť nejaký stavebný materiál. Přijde na to, kolik toho chceš. Asi tak aspoň 3 palety. 3 palety to nebude levný a nebude to hned. Kolik? 3 stovky, 1 za paletu a chci peníze předem. No. Zdravím, jak to jde? Nič. Neviem, za 3 stovky, ja to možno niekde ukradnem, ne, to drevo. Ten stavebný materiál. Uvidíme. Jakože je tu tá možnosť, že to kúpim, ale 3 stovky sú veľa. V tejto dobe neľahkej. Ja by som ešte niečo chcel spraviť, ja som úplne akčný teraz, ja by som chcel niečo spraviť, ale nemám komu čo tu spraviť. Som chcel ten quest, ale že toto sa nedá, tu je špionáž, dostanem sa do fortu a nájde o slabiny, no to sa nedostanem asi tak skoro.
Dobré bydlo, aha, to nič, to nič. Zásoby nie, určite nie, stavebný materiál tiež ne. Dva rohlíky a šunka krájaná. To víš, bezdomovec bude si rozkazovať ešte. Sestra Aneška tu má, čo na výzvedy, omrkne nový tábor pod cukrovarem? Dobre, ale to si necháme, dámy a páni, zase na ďalšiu časť, by som povedal, asi, že? Čakaj. Tak ja si tu ešte ukradnem to haraburdy, to sa bude hodiť. Úplne sa to bude hodiť, vázací drát, to si tiež prosím, ďakujem veľmi krásne. Šmakocinky. Každopádne, dámy a páni, my si to tu na dnes ukončíme. Veľmi pekne vám ďakujem za podporu v predchádzajúcej časti. Som aj nečakal, že tu bude toľko ľudí stále čakať na nejaké to videjko po 10 mesiacoch. Ale veľmi som rád za vás, ktorí ste tu zostali. A vidíte, ako som slúbil, nemusíte čakať ďalších 10 mesiacov na nové videjko, ale povedzme za týždeň, alebo kedy to vydám, uvidíme. Dúfam, že sa vám videjko páčilo, pokiaľ áno, môžete ma podporiť lajkom, odberom, kľudne mi môžete dať like aj na facebookovú stránku, tam budem viacej informovať o tom, čo budem natáčať a aké mám plány ďalej s kanálom a hoci čo, však viete, poznáte to. A ďakujem za každé jedno zhľadnutie, za každý jeden komentár, veľmi ma to teší, že tu môžem takto pre vás natáčať videjka, úplne mám z toho radosť a úplne som normálne po tej pauze dlhšej, aj dobrovoľno, nedobrovoľnej. Potom som dostal druhý dých a strašne ma to začalo baviť, takže tešte sa zase na ďalšie videjko. Ďakujem vám ešte raz za zhľadnutie, majte sa krásne, priatelia. Ahojte, ahojte.